Dominik Skutecký bol popredným slovenským realistickým maliarom konca 19. a začiatku 20. storočia. Bol úspešný a vyhľadávaný v regionálnom i stredoeurópskom kontexte. Jeho obrazy sa svojho času predávali vo Viedni, Mníchove, Londýne, Budapešti, Prahe, ale aj v Benátkach, kde za svoj obraz Cisár Maximilián diktuje svoje pamäti, získal štipendium. Tu sa začal približovať k tvorivým princípom benátskeho mestského žánru a obraz Prsteň milého je toho názorným príkladom. Obraz vznikol v talianskom prostredí 3 roky predtým, než sa Skutecký presťahoval na Slovensko do Banskej Bystrice. Svedčí o tom datovanie a lokalizácia vzniku diela v pravom rohu obrazu i jeho podpis v neposlovenčenej podobe so skratkou krstného mena DCO, teda Domenico, ktoré si osvojil v Taliansku namiesto svojho rodného mena David. Na obraze vidíme v tom čase módnu benátsku maľbu s výjavom z každodenného miestneho života. Nositeľom deja sú dve postavy, žena sediaca v popredí a muž, ktorý všetko pozoruje od dverí vzadu. Žena si radostne obzerá prsteň, ktorý dostala ako dar. Názov obrazu jasne hovorí, že prsteň je darom od jej milého, čo je pravdepodobne muž, ktorý ju vo dverách pozoruje. Skutecký ako vynikajúci portrétista veľmi dobre zaznamenal radostné pocity v tvárach oboch hrdinov. Obraz Prsteň milého je vizuálne veľmi atraktívny, má živé farby a detailné stvárnenie postáv aj pozadia. V skromnom priestore sa nad pahrebou zohrieva kotlík. Svetlo dopadá aj na tanier, ktorý sa farebnosťou vyčleňuje z hnedého pozadia a narúša stereotyp ľavej strany obrazu, kde sa dejovo nič významné neodohráva. Dominantná zostáva pekná benátčanka, ktorá sa na chvíľu zasnívala počas domácich prác v kuchyni, i jej milý gondolier, stojaci pred jej domom s pádlom v ruke. Spolu tvoria sentimentálne ladenú scénu, veľmi typickú pre Skuteckého tvorbu z ranného talianského obdobia.